Dámy a páni, neviem, či som to len ja, ale naozaj sa mi tuto Maxíček začína pomaly, ale iste podobať na Sebastiana Castellanosa z Evil Withinu. Nemôže byť jediný, kto tam vidí tú podobnosť. V každom prípade, vítajte pri ďalšej epizóde. Ešte predtým, než budeme začínať, tak vám ukážem, čo som teda spravil za kamerou, pretože spravil som pár vecí za kamerou. Prvá vec je, zozbieral som nejaké tie takéto malinké náležišťa šrotu, naozaj sú to len mini lokácie, v ktorej zoberiete dve bedinky a naozaj robiť to behom playu, kedy sa zastavíte, vybehnete za to, zoberiete dve bedinky, nastúpite. Je to docela otrávne, je to docela dobrá vec, ktorá sa dá robiť za kamerou, ako taká ako jednohúbka, ale na let's play si myslím, to není moc zaujímavé. Tie som pobehal kompletne všetky balóny. Osobne si myslím, že balóny v tejto hre sú asi najnudnejší content. Ono to funguje tak, že prídete, vystúpite, prejdete nejakú lokáciu, nalejete vždycky proste nejaké palivo do toho balóna, vyletíte hore, všetko popozeráte, zletíte dole, všetko má dlhé animácie a osobne si myslím, že tie balóny sú docela nudné. Čiže čo som spravil je, že som pobehal tie balóny, objavil som si túto mapky a zaujímavé body, zároveň som to tam vylútoval a zároveň fungujú tieto balóny ako bod rýchlo cestovania. Takže to som spravil, no a dneska sa budeme venovať tým pádom niečomu o mnoho zaujímavejšiemu. A ja by som povedal, že by sme mohli porýchlo cestovať sem, dole, pretože túto kamarát G od nás chce, aby sme to tu malinko poriešili, aby sme mu jeho región dali dokopy a na tom budeme pracovať. Tiež ďalšia vec, mám troška viacej šrotu, čo znamená, ideme malinko vylepšovať Maxíka, či tu máme nejaké nové veci. Toto zatiaľ stále nemáme, to je až na polikačový benzínu. Jo, presne tak, naša reputácia bude polikač benzínu. Wow, počkaj, ale tu máme novú bundu. Znižuje zranenie utržené z ran, piestmi a zbraňmi, to je hodne dobré. Obrana o 20% hore, efektívny život o 20% hore, plus navyše myslím, že nám to zmení aj zhľad. Jasnačka, konečne začínam vyzerať dobre. Začínam vyzerať, jak niekto práve vyšiel z Falloutu. A čo máme tuto? Znižuje zranení spôsobené neúspiešným krytiem o 20%, zvyšuje zásah proti útoku a odzbrojením o 20%. Čiže už môžeme mať kožené nátepníky, to si rozhodne kúpim. Tak, dobre, čo máme ďalšie? A vylepšený nábojový pás zatiaľ nemôžeme. Ale nekecaj, Max má neupravený vous a dlouhé vlasy. No nekecaj, že by som už konečne vyzeral jak poriadny zálesák. Kamaráde, dokonale. Dokonale najlepší vzhľad Mad Maxa od teraz. Wow, počkaj, ja som odtiaľ vypadol, to som úplne nechcel. Ešte tu máme dvojhlavňovku. Brokovnice rozšírená o druhou hlaveň. Díky tomu odpadá nutnosť nabíjať po každé ráne. Zvyšuje palebnou sílu každého výstrelu o 10%. Daj mi sem tú dvojhlavňovečku. Totálny základ. No a máme tu ešte niečo? Tuto nič. Jo. Tuto máme nejaké zaujímavé schopnosti. Drtivé zakončení komba, ktoré následuje po řetězích úderů. Spôsobuje väčší zranení. To si myslím, že potrebujeme. To si myslím, že potrebujeme. Potom tu máme... čo ešte? Zlomení končetiny. Protiútok, ktorý omráči cíl a spôsobí mu masívne zranení. Po perfektním krytu lze přejít do tohoto silného protiútoku, při kterém se lámou ruce nebo nohy. Perfektní kryt. Zběsilá poprava pre ležícího. Potom tu máme ještě také... víte čo, toho lámača kosti si asi dáme. OK. Tak, to by sme mali... Ty vole, tak brokovnička. Ono je to také zaujímavé. Oni totiž to tie komory tej brokovnice sú pod sebou a nie ako po bokoch. Čož je také troška zvláštne, ale dvojhlavňovka je dvojhlavňovka. Darovanému koňovi sa na zuby pozerať nebudem, proste to tu budem mlátiť s tou dvojhlavňovkou, hlava nehlava. No a čo máme teraz na pláne, je kompletne rozsekať tento región, ktorý je tu, tento dolný. Tento ľavý dolný región. Tu by malo byť pár pevností, myslím, že dve alebo tri. A jedna z nich je hlavná pevnosť. A v tej hlavnej pevnosti je na konci väčšinou nejaký hodne, hodne zaujímavý boss. Okej. Toto budeme musieť dať dole. Sundáme vežičku.
Počkaj, jo, išla dole, krása, krása. Tak, vežičku by sme mali, teraz čo tá brána, môže to jej napáliť? Wow! Pravda, že to nemôžem napáliť, pekne vo veľkom. Opravuj, opravuj, čamba ketíček, prosím ťa. Ja sa tu medzičasom postarám o to, aby som im tu rozbil držky všetkým. Hlavne to tu prekonvertoval na môj tábor. Hej, pozerám, že tu máme hodne veľa. Jo, tu ste sráči, no poďte. Šup, koľko vás tu je? Jeden? Toto bol perfektný kryt. Wow! OK, to nebol úplne perfektný. Kámo, jak im lámem tie ruky? Jak im lámem tie hnáty? To, ten nebol perfektný. Ale ten perfektný je docela o hubu dať, popravde. Toto bol perfektný. Ja, ono ho musíte dať fakt na poslednú chvíľu, jestli ho chcete dať ako perfektný. OK, potenciálne poklady, jasnačka. Počúvaj ma sem, čambake, ty tam opravuj, ja sa postarám o potenciálne poklady. Ono, neviem, či sa to úplne oplatí, pretože tam môžete dať ten kryt potom ako neúspešný a dostanete z neho nejaké poškodenie, takže ten perfektný kryt není zlá vec, ale... Zastane, keď toto odpálim. Wow, wow, wow! OK. Zaujímavé. Tak čo tu máme ďalšie? Tam pred sebou je... Jo, to je ze žentu karosérii. To je hlavná úloha, že jo? No ešte pre Dinky D ho musím ísť a potom pre tú karosériu. Tak, ty zdechni, smrade. Počkaj, nejaký hajzlic ešte nado mnou, alebo to bol jediný? On mi sem tak krásne prišiel otvoriť tú cestu, že jo? No, ak to som ho nemal tak rýchlo zmlátiť. Vlastne úprimne lepšie, než ho rýchlo zmlátim, pretože... Hej, keby sme ho mlátili pomaly, tak by to bolelo troška viacej, takže... Vlastne som mu spravil službičku. Čo to tu máme, čo to tu máme? Nejaký šrotíček potrebujem hlavne. Jo, tento tábor pozerám, že je docela veľký. Každý šrot sa pravda, že šikne. Je tu, sú tu 4 insignie, čože hodne, hodne veľa. On vyzerá malý, ale vyzerá tak, že bude docela prepletený. A ešte máme tu. Jo, samé výbušné kanistre. A do prdele, a do prdele. Toľko k vášmu tlžhubákovi, blbečkovci. Kamaráde, už mám zbiesilosť. Tipsy sú tak strašne mŕtvi, hej. Jeden protiútočík a je v prdeli. Okej, okay, krásne som ich tu zrektil, 23... 23-kové kombo bez jediného zásahu na mňa. Toto tu rozbonkujem, pravdaže? A čo tu máme, čo tu máme? Niekde by tu mohla byť skoro tusová insignia. No a jestli tu nebude tá, tak tu minimálne bude šrot. Potom si musím to moje autičko niečo vylepšiť. Ono problém je, že som ešte nejaký šrot, ale určite nechal za sebou. Pretože tam som prebehol jednu budovu, plus navyše... Toto je tu hodne divné. Toto je tu hodne, hodne divné, boys. A prečo by sa sem dalo vyliesť, keď tu nič není? To je kurevsky podozrivé. Počkaj, ale ja sa ešte kúsok vrátim. V tejto budove napravo som rozhodne nechal nejaké veci. Tam sa to dalo ísť a neverím tomu, že tu nič není. Ja, je tu voda. Tu ale nutne nepotrebujem. A je tu šrot, ten nutne potrebujem. Tak, ukáž to sem, 14 kúskov, paráda. 14 kúskov šrotíku mých nyní. Rozbijeme ďalšiu časť a snad nejaké ďalšie kúsky budú ďalej. Ale tam to má hodne štve, hovorím toto tu. Počkaj.
pozerám, či tam niečo není tuto na spodu, ale ne, tam sa nedá ísť. Hrozne zvláštne, že sa tam proste dá vyliezť, ale... Není tam nič, pretože na takýchto miestach väčšinou býva nejaká tam bedinka s ešelotom alebo niečo také. A teraz tá jedno sa dá ísť ďalej, jo, tam je ďalšia cesta. A tu máme ďalšie ložisko. Plus najvyššie ďalšiu skoro tú svoju insigniu. Mrcni mi dole. Skvelé. Tak, to bola druhá insignia. Nejak hrozne málo na to, že si myslím, že už sa blížim k finále. Lámaní čelisti? To som jak do prdele spravil. Asi akože som bol rozbehnutý a dal som mu jednu na hubu. Si myslím. Si myslím, že keď ste rozbehnutý a proste zautočíte na neho, tak mu úplne rozbijete na sračky. Okej, tu máme ďalší šrot, piatý, super. Čo, máme tu ešte niekoho? Aha, hello, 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 hello. Jojo, to bolo rozhodne to lámanie čelisti, boys. Wow, hej ty debílku. Čo si to dovoluješ rušiť mi tu kombo? Tak kto bude ďalší? Ty? No poď sem. Počkaj, tu to musíme dať poriadne mu tomuto nahúkať, pretože to je ten čierny sráč. Naber maximálny zbesilnosť za menej než 20 vteřín, to sa mi podarilo, jo. Wow, tak som hustý. Kamaráde. To som práve, ja som vedel, že ten challenge tam je. Ale nečakal som, že sa mi ho podarí spraviť. Naozaj som nečakal, že sa mi ho podarí spraviť. To bolo úplne náhodou. Keby som sa ho snažil spraviť, tak ho nespraví. Okej, prečí, z obchodu jen z vládní... Jen za vládní kupony. Bankovky neberem. Vládní kupony, jo. Tak, tuto bude určite niekde ešte skrotusová insignia. Problém je, že jedna mi bude rozhodne chýbať. Počkaj. Čo je toto vnútri? Okej. Jo, tu máme šrot, takže ten bude mať četok. Problém je tá insignia, no. Ako vôbec netuším, kde by ďalšia mohla byť. Jo, tu je jedna. Ale ešte jedna tu niekde, ale neviem vôbec kde. Jo, to sú 3/4, čiže jednu som niekde docela solidne vynechal. Čož úprimne mi úplne nevadí, to je ako prcať do toho. Čiže tu sa bude na tento rebrík hodiť späť, že jo? Prcať do toho, ja sa sem potom vrátim, keď tak. Teraz je dôležité, aby sme spravili toto tu. A vypadli odtiaľ hodne rýchlo. Tak, dobre. Tábor nyní oficiálne náš, pod mojou kontrolou. Ropná čerpadla zničená a teraz prosím pekne makajte na tom, aby som získal ten svý cvičrod. Ne, naozaj neviem, kde tu môže byť. A tu, jediné, čo ma napadá, je, že by bola niekde povesená tuto v rýchlosti. Idem sa ešte rýchlo tuto pozrieť. Ale... Ne, ona bude niekde tam. V tej druhej časti tábora, keby si myslím. Pretože tu ju naozaj nikde povesenú nevidím. Možno si ju niekde všimli, ale... Ja ju nevidím, takže zatiaľ na ňu prcám. Počkaj, čo je toto? Aha, to je tajný vchod dovnútra. Alebo tajný, no taký vedľajší. Ja, dobre, tak máme všetko. Čambaket, borci sa tu o to postarajú. Postarajú sa o to, aby sme mali nejaký ďalší šrotík na našu krásku motorovú. No a ja pádim na náš Magnum Opus. A tu máme strašáka, takže to opravdu, že idem sundať instantne. Ten mi tam nebude strašiť. Pozrite sa, jak sa do neho trafím tentokrát na prvý krát. Musím si vyžehliť reputáciu za tie predchádzajúce diely. Musím do neho napáliť úplne presne. Oh boy, keď sa k nemu vôbec dostanem. Tak, ideme si vyžehlovať reputáciu, boys. Wow, okej, okay, nebolo to úplne presne, ale dal som ho dole. A to sa počíta, ne? Nádrže s palivem, jo, on má jeden z tej kolóny vždycky naháňa, ale to je jedno, počkať. Tu vidím snajpera. Tak, znova časť reputácie. Hop!
Bej, to ste nevideli, to sa práve nestalo. A určite som práve neprebehol znova. Wow. Počkaj. A už som sa lakol, hej, ja som to skoro nedal dole. No, počkaj, kde tu máme ešte? Tu je ešte jeden tábor. A tam máme hlavne díly prúskumnej čety. Čož je vec, ktorú rozhodne chceme. Navyše, wow, počkaj, tu je niečo, jeho nepriateľ. Navyše, ďalší šrot zadarmo, čo odtiaľ budeme dostávať. Sa tiež vždycky mega šikne. Počkaj, ona je to tuto niekde, hej, na druhej strane to vidím. Joha. Mrchožroucká moucha. Aj, prosím ťa, ten ide pred nami. Ten pred nami zdrá, ten keby Magnum opust, tak je posraný a za ušami, hej. Hello, boys. Ty logo, vy tu nemáte žiadnu obranu, alebo čo? Počkaj, oni mi ako normálne otvorili, jo. Jojo, zabil som vám užvance, čo s tým ako... Kurva, spravíte. Zlomená... Ruka. Tak, pozor, je ich tu troška viacej, než som čakal. Tu majú nejaký výcvikový tábor, tí blbečkovci, alebo čo? Som rád, že som zabil toho užvanca, pretože keby som toho nedal dole, tak to by to hrozne bolelo. To fakt vyzerá na nejaký výcvikový tábor. Projeti 25-násobné kombo, yeah! Tak, to tu môžem otvoriť, všetko to tu môžem rozkopať, napadrť. Áno, hodne zaujímavý tábor. Zrá, takže tu majú nejaké lanovky. Ty vole, toto som mohol použiť na to, aby som ich všetkých poodpaloval až na druhý svet. Počkaj. Tu je nejaká vedľajšia cestička. Že to bude cesta dovnútra. Lenže prečo by som ju využíval, keď tí kreténi mi doslova otvorili sami. Nevidím dôvod. Nie, že by som chcel robiť nejaký stealth. V Mad Maxovi, stealth. Tak to je dobrá píčovina. Ne, tu myslím si, že line žiadny neexistuje snáď, alebo ja neviem, hej. Tak, tu to máme. Wow, 8 šrotov je tu, jo. Tako, čo tu vlastne je dole? 8 šrotov, 4 insignie. Musím sa pozerať poriadne. Musím sa pozerať po veškerých insigniách, boys. Tábory spojencu dodali 100 šrotu. Mňam. Ďakujem. Ďakujem za 100 šrotu, to je niečo, čo nikdy neodmietnem. Jo, tam je nejaký blbeček. Už na mňa čakajú. Hneď som pri vás, sráči, len si to tu vylútim. Budú upgradeíky, boys, budú upgradeíky. Tak, počkaj, tam je hore niečo. Ty vole, ten je rýchly. Okej, to sa mi vôbec neľúbi, aký je tento blbeček rýchly. Dobre, dal som mu dole, ale ten nožík. A ja tu mám potom nejakých ďalších nepriateľov, ktorých som objavil. Skrotusová insignie. O, na druhej strane. Ktorých som objavil popri tom, čo som prehľadával tie balóny. Takže potom si musíme prečítať nejaký ďalší sweet lore. Jídlo ti neprodáme, vstoupiť ti nedovolíme, sem smí jen vojenský personál, večerci budú zastřelení. Jo no, to už išlo všetko asi do sračiek, že jo. To už išlo všetko solidne do sračiek. Ja mám taký pocit, že v tejto hre je na začiatku ale jeden filmeček, ktorý vám práve ukáže, že čo sa stalo. Není som si istý, ale on sa myslím prehrá len prvýkrát, keď spustíte túto hru. A potom sa už neprehrá, pokiaľ si ho ako nepozrete. Pokiaľ si ho priamo nekliknete, takže ja možno v nejakom dieli, ne v tomto, možno v tom ďalšom, vám to ukážem na začiatku, jo. Ten filmeček pre tých, čo nevedia, čo sa vlastne v Mad Maxovi deje.
Perfektný crit. Zlomená ruka. Tento dostane instantnú zbiesilosť. Wow. Tak toho som hrozne zrušil. Ten vôbec netušil, čo sa práve stalo, hej. To som zrušil skôr, než si chcel uvedomiť, že je mŕtvy. Tak, dobro, čo máme tuto ďalej? Bonk, rozbito, maxíček. V tejto epizóde budeme asi poriadne... V tejto epizóde budeme asi rozbíjať držky, boys. Mám taký dojem. Táto epizóda bude hodne o rozbíjaní držiek. Tak, ďalšia skrotusová insignia, vidím váš odtiaľto. Je presne na mieste, kde by som ju možno očakával. Počkaj, čo je toto tu? Nič, žiadna insignia? Ne. Ale túto tu rozmrdáme. Wow, to je pekný výhľadíček dole. Tak, dobre, to sú dve insignie. Ešte nám ich stále pár zostáva, ale... Wow, ešte dobre, že som netrtol dole. Keď neviem, či sa dá tam vôbec trtnúť. Hello, hajzlíci, tak koľko vás tu je? Počkaj, ja niečo vyskúšam. Počkaj, jak to vec som sa bránil? Wow! Doslova som sa bránil, hej. Dokončujúci úder, ktorý spúsobí väčší zranenie. Jo, dokončujúce údery, okej, super, paráda. Títo borci tu mali broky do brokovnice, jo. Šrotíček, ale len jeden, to sa aj neoplatí snať. Tam vidím ďalší šrot predo mnou. Tak, super. Jo, táto, pozerám, žiadna cesta nevedie. Rozkop to, Max, to by chcelo nejaké okované boty, aby som to rozkopal rýchlejšie. Nejaký upgrade na boty. By som dal aj väčšie mrdy. Musím povedať, že ale to zlomenie tých končatín z toho perfektného bloku je vhodne uspokojujúce. Jako celkovo táto hra má hrozne uspokojujúci ten súboj, pretože tie hlavne podľa mňa hrozne veľa z toho robia zvuky. Zvuky toho naozaj ako tých úderov a toho lámania končatín je... Povedzme, že je to hodne dobre vychytané, jo. Že tam počujete úplne lámanie tých kostí a rozbíjanie zubov a... praskanie, ty vole, všetkého možného. Jak im doslova vyrvávate časti tela, kamaráde, tak je to masaker, hej. A jeden z dôvodov, prečo ten súbojový systém v tejto hre prekvapivo uspokojujúci. Možno uspokojujúcejší než práve v neuspokojujúcejší Arkham séria má v tomto prípade asi lepší súboj, pretože je komplikovanejší a... Ne, že komplikovanejší, ale... jak to povedať, je advanced. Viac vyspelý. Problém je, že Batman väčšinou úplne nezabíja, kdežto Max s tým zabíjaním zase také veľké problémy nemá. Čiže ako brutalita tu môže byť na omnoho väčšej úrovni, že jo. Zdaň, keď tam mrdnem toto tu. Jop, to docela fungovalo. Tam vidím tú poslednú skrotusovú insigniu. Dobre, ropná čerpadla, ale mi tu chýba stále ešte, mi tu chýbajú dva šroty. A stále mi tu chýba ešte tá insignia, takže na to sa musím pozrieť. Jeden šrot bude podľa mňa niekde tu. Jo, jeden šrot vidím odtiaľto, ten sa tu leskne na zemi. Aha, ja si sa tam teraz zmestím. Tak. Jednu insigniu vidím tu. Aha, to asi... Aha, asi žiaľ to netrafím, pozerám. Tak to boli dva náboje do brokovnice, úplne zbytočné. Myslím, že na tú vzdialenosť to trafím, ale tá brokovnica má naozaj malý dosah. Tak, to bol posledný šrot, čo sme potrebovali. Ja počká, to bude s týmto tu, ja idiot.
Je docela zaujímavé, že ako hodom budem mať väčší dosah než... Au. Hodom budem mať väčší dosah než brokovnicou. Len sa mi to najprv musí podariť trafiť, pravdaže. Možno, že stačí, keď to prásknem sem dole. Ejo! Jo. Paráda. Tak to máme na 100%. Skvelé. Tože možno, že teraz tu bude efektivita zberu šrotu väčšia. Okej, jak sa dostanem teraz, ale... Aha, Ečko, jasné. Ono nám už to neukazovalo chvíľku, takže som bol malinko zmetený, že... ...jak sa dostal odtiaľ do preč. Dobre, ďalší tábor nážny. A tým pádom nám tu zostáva... ...tento tábor. A ten bude masakrózny, pretože... ...kamaráde, tam už bude na konci boss súboj, mám taký dojem. Tam už je jeden z takých prvých pohlavárov. Čiže ideme na to. Počkaj, aby som mal ešte zohnať karosériu. Tá je kde vlastne? Tá karoséria. To bolo tu. A to je ďalší alfa vlk, že jo? No nič, dáme tohoto dole najprv. Musíme troška vyupgradovať. Musíme ešte troška na tom zapracovať. Tento tábor tu už je level 2, to znamená... No teraz sme čistili level 1. Level 2 sú už také zaujímavé, že sú tam tuší nepriatelia a celkovo je to väčšia prdel. Tak, to dáme dole. Wow, počka, to neišlo, to som nedal dole. Jo, dál, dobre. Tak, ďalší strašak down. Tak, vytiahli sme doslova pilota odtiaľ. Počkaj, čo je toto tu? Mám taký pocit, že to sú nejaké závody a v tých sa dá zase získať nejaký šrot. Jízda smrti, jo? Tak na to. Na to zatiaľ prcám asi. Jízdy smrti si určite vyskúšame, jasné, že ne. Hej! Hráme Mad Maxa, pravda, že si vyskúšame, že čo sa volá jízda smrti. Tak, jak to tu vyzerá, ale... Počkaj, čo sú tieto otázničky tu? Alebo tieto vykričníky by ma zaujímalo. Okej, Gastown, jasné, super, čo je to tu? Mluv s tuláky. Informácie o sviete. Počkaj, Sraldemort. Základná kolem obrovské ropné plošiny má na starosti Alpha Vlk Sraldemort, ktorý prí nemá rád výbušiny. Dodatečné informácie, vľavo od hlavní brány si nachádza tajný vstup. V púli cesty nahoru hľadajte svetlo nad dveřmi. Nádr spalujem pro plamenotvy stojí nalevo od hlavní brány. Keď nemám šajnu, kde čo, hej. Direction, veľmi zlé, privrel som si penis do dverí. V každom prípade... Ja to asi mrdám, proste tam nabehnem a jak to vyrieším, to bude asi najlepšie riešenie, myslím si. Počkaj, kto nás má na muške? Jo, tam máme jedného čuráka. Máš jednu šancu vystreliť, kamaráde. Pretože potom sa ti to už nepodarí. Počkaj, toto je zlé, on po mne háže. Moloťáky, to musíme dať dole. Jo, ešte je tu jeden, čo po mne háže moloťáky, do prdele. Potrebujem to strhnúť, yes, dobre. Ježišmaria, v tej rope je to fakt hnus velebnosti. Hrozne spomaluje. Tam je nejaký blbec. Ja ho môžem ale strhnúť. Keď strhol som ho, alebo ne? Ja som ho nestrhol. Sa dá len strhnúť tak, že... Jo, on sa dá strhnúť len pomocou vozu. Ha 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 ha!
Tluč hubák zneškodnen. No dobré. Problém je, že sú tam ešte plameňomety a ja mám taký dojem, že tieto sa nedajú zničiť zvonku. Že tieto plameňomety sa dajú zničiť len a len znútra. Okej, v tábore stále vypukuje hocičo. Takže ja vysadám. Chambi, to si postarajú auto a ja tu idem troška zrektiť. Hello, Insignia. Get fucked, Insignia. Počkaj, vy tu niekde musíte mať. Dobrý večer páni, mňa si nevšímajte. Ja tu len troška prebieham, snažím sa tu zistiť, čo tu máte za bordel. Ty vole, oni tu majú auto so šrotom. Tohoto žltého musím dať dole, tohoto Číňana musím dať dole, kamaráde. Fucking Aziat, hej. Toho musím sundať, ty sú nebezpečný. Dobre, už mám zúrivosť. To znamená, že ide dole, žlutoun. Get fucked, kamarád. Choď robiť kung pao. Hotovo. Dobre. To by sme mali. Teraz, počkaj, kam išli tie trúbky? Jo, tam je to hore. Takže to musím nejak trafiť ideálne. Otázka je... Jo, tu máme... Tu máme barely. Čiže zapáliť. A... Mrd to... Práve som zničil to auto, ktoré som potreboval. OK, toto nevychádza úplne podľa mojich predstáv. Povedal by som malinko. Au. Au, on je tu záver. Well, jo no, tak je... Fuck. Asi, I guess. Není povoleno, čelní náraz. Dobre no, tak... Ja to potom otvorím znova. Teraz ideme ďalej. Si robím troška handicap, aby to ten sraldomrd mal troška jednoduchšie na nás. Či smradomrd, či jak sa volá. Volde smradomord. Čo ja viem, to sú mená, kamaráde. Tak, počkaj, dáme si ale nejaký lore, boys. Už sme si dlho nedávali žiadny lore. Myslím, že tu mám nejakých rozhoje nových vojakov. Jo? Takže tuto mám napríklad Pakomlata. Tak pojďte. A mám krvavý ký. Když se vlčata osvědčí v boji, nebo se aspoň zdá, že nemají obě ruci levé, vyfasují svoj vlastní ký palici. Je docela funny, hej. Doslova pracujete celé roky na tom, abyste dostali fucking nohu od stola, hej. Těmto mladíkům se pak říká Pakomlaty. Některé vlčata si tu čest vyslouží jen tím, že v zápalu boje seberou ký mrtvému spolubojovníkovi a přežijí tak dlouho, aby se jim mohla chlubit. Okay. Fucking Pakomlat. Počkaj, keď sú pokevoria Pakomlat, to tým naznačuje ako, že ja som ten Pako? Wow! Počkaj, to sa mi vôbec nelúbi, kamaráde. To sa mi ale do toho vôbec nelúbilo, ty si ma skoro dostal, hej? Pekný hajzel je to. Pozerám ale, že celkovo táto veľká ropná plošina bude masaker ešte. Tak ukáž. No to sa dá vyliesť na druhú stranu, to sa nedá vyliesť. Tak to tu rozbijeme. Dobré ráno páni, dúfam, že kurva nebudím. Tu máme Pakomlata. Tak, Pakomlat pôjde teraz do pápa, hej. Troška ho zmlátim.
Dobre, super. Ukáž to sem, zabereme štrotíček, dobré. Tu je ale nejaká tajná cesta bokom. Tu je nejaká tajná cesta dozadu, určite s nejakým sweet lootom. Počka, tomuto dať perfektný blok bude docela prdel, ukáž to sem. A dá, jo, podarilo sa. Oh, shit, to pekné prasklo, hej. Sa čudujem, že ty ešte stojíš. Ja sa čudujem, že ešte stojím, musím čakať, ak sa zjebem dole. Čo si tu schovával, ale kamaráde? Jo, aha, vy tu schovávate to tu. Dobre. To bude niečo zase zlomené. Wow, počkaj, počkaj, ty si hodne rýchly protiútok spravil. To som od teba malinko nečakal, kamaráde. Žiadne také. Tak, počkaj, ten nožík si ale berem. Ten sa šikne, keby som niekomu chcel vyrezať nový úsmev na ksichte. Žiadne insignie, jo, na tejto strane. Tak, otvoríme si toto tu. Wow, to pôjdem ešte hore, oni majú arénu úplne vysoko. Tak, tam máme insigniu, k tej sa musím nejak rozhodne dostať. Toto je tu už taká trošička väčšia pevnosť, ale ono to sú všetky, ktoré majú toho Alfa Vlka. Alfa Vlk je vlastne keby, dá sa povedať, boss toho regiónu. Boles a Triumf. Čaká, dáme si Dinky-D, žrádilko. Dobre, psačie žrádlo, co by neprošlo v Ano Šéfe. Ale no tak, hej. Myslím si, že tuto by Polreich nemal úplne na výber. Proste varíš, čo máš. Si moc nepomôžeš, pozdape. Dobre, díky za šrotíček, hneď som pri vás. To čo bolo? Musíme žluťáka dať dole. Katru vžes? Oh, žluťáčik dostal. Čo, ty si ma chcel chytiť, to ti úplne vyšlo, čo? Tu máš jednu zlomenú ruku. Wow, pozor, pozor. Pozor, pozor, žiadne také vyhovátka. Nejaký sú agresívny hrozne moc, mi príde. Neviem, či to má niečo spoločné s tou obťažnosťou. Alebo či keď tu majú žluťáska alebo čerňáska, tak sú celkové ako namotivovanejší. Oh, do prdele. Skoro tu sú ani... Oh, počkaj, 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 to možno pôjde takto. Skoro tu sú insignia a... Jo, paráda. 4/4 dole, skvelé. Jo, ja budem ale aj tuto potrebovať. Počkaj, ďalší šrotíček. Budem potrebať ešte jeden, ale hlavne tuto budem potrebať ďalšiu výbušninu. Totiž to tamto úplne vykopem, jak je to zaustnené. To oni dobre vedia, aká je silná maxová nožička, takže tam dávajú osnehovátka jedny. Tak, dobre. Bum! A teraz fire in the hole! Tak. Ešte ten posledný shroud nice a budem spokojný. Ešte mám taký dojem, že už tam hore nás čaká smradumrd mord, či ja nevím. Máme ho tu vôbec? Nepřátelský mrchožroutí postaví. Počkaj, Oskrotusovi som si ešte neprečítal. Ale to si prečítam potom, teraz ma skorej zaujíma. Ne, smradumrda tu nemám. Alebo minimálne ho tu nikde nevidím. On sa možno predstaví až po tom, čo ho zbadám, že jo? Až po tom, čo sa s ním pobijem. Jo, tak to bol ten posledný šrot. Super, takže máme to tu na komplet. Teda, jestli tu není ešte niečo zaujímavé, ako... Ne, není. Ako napríklad relikvia, že jo? Tá by tu ešte teoreticky mohla byť. Ale není, takže máme všetko.
Stať si len Voldemorta dať dore. Smradlavého Voldemorta. Ježišmaria, to jak je vysoko. Tento typek má hodne rád výšky, čo? Pitie máme na komplet. Sraldemort. Tak si o tom prečítame. Oslavovaný Alfa Vlk z Gastownu a šéf plinárny. Jde o silného rváče a veľmi schopného bojovníka, ke ktorému ostatní muži vzlížejí. Vyprávějí o něm legendy, jak se s ničím nesere a nechává po sobě rozsekaná těla. V násilí se opravdu vyžívá a neštítí se žádné surovosti alebo hrubosti. Skrotusovi sice slouží věrně, ale jen proto, že mu poskytuje život plný brutality a požitku. Proč se volá Sraldemort? To by ma zaujímalo. Prečo sa volá Sraldemort? Čo to má s ním spoločné? Okej. Kamaráde, ty vypadáš, keby si vypadol z nejakého germánskeho fetish porna, ježe ne? Nový nepřítel, Alfa Vlk. Okej, pekný pokus, kámo. Takže som počul, že ty nemáš rád výbušiny. Problém ale je, že ja nemáš žiadne náboje. Počkaj. Čo stane, keď... Jo, to je nedostupné, aha. Okej, kámo, tak podno. Opa. Dobrý pokus. Wow, počkaj, potom tu musím hneď vypadnúť podľa všetkého. Jojo, charge, že dá tak jeho slabina. Jo, zazadu keď zaútočím, takže charge potrebujem. No poď, kamarád. Potom to sa dáva hodne dlho dokopy. Mohla by sa tá zúrivosť nabíjať tiež rýchlejšie malinko, ne, že ne? Ono je to hrozne jednoduché, proste dožnete za ňoho a je mŕtvý prakticky, že jo? Okej, poď sem, kamaráde, šup! Ja teraz najhodnejš to nemá žiadnu inú možnosť, že jo? Sa útoky nedajú úplne blokovať, predsa len to obrovské kladivo asi ťažko vyblokujete. Ako snaží sa, ale... Jediné, čo môže reálne, je navrát chargeovať. Keby som dostal zúživosť, tak by to bolo skvelé, lenže zúživosť je ďaleko a nemáš čím odpáliť tie barely, to je problém. Okej, poď sem, kamaráde. Daj ešte jednu, pomaly budem mať zúrivosť. Aké teda už bude skoro mŕtvý týpek, takže... Á, máme ju! Ha ha! Ty ideš tak do sračiek, kámo. Wow, pozor, on mi tú zúrivosť len rýchlo zrušil, pozerám. Tohle to som nečakal, tam bolo nejaké Ečko, tam bol nejaký dokončovák. Ja som ho myslel totálne. A no ten dokončovák, teraz máme dokončovák. Oh, yes, boy! Škoda, troška som čakal, že mu exploduje hlava alebo niečo. Tábor Alfa Vlka zničen. Tábor osídli tí spojenci, ktorí ti budú pravidelne dodávať črot. No a hlavne teraz by som mal dostať fakt brutálne zníženie. Fakt brutu garáži sa sprístupnila nová vylepšení, to bude možno, neviem, či skrz to, že som zničil ten tábor, alebo skrz to, že som dostal nový rank. Jo, dostal som nový rank, baby. Paráda. Kolega bude super happy, ak mu to tu pekne krásne zlepšujem. Celú jeho situáciu. Tak, toto má aj povypínané. No a teraz sa musím nejak dostať dole.
Jo, tu je lanovka. Problém je, že dole je to auto s tým šrotom, lenže ja som mu strelil... Veľa, ja som mu strelil... fucking pneumatiku, takže... Nie som si úplne istý, či si ho vôbec bude môcť zobrať. Jako zobrať si ho bude môcť, tam je skôr otázka... Myslím si, že s týmto sa rozhodne, ale nikam nedostajem, boys. Myslím si, že s týmto sa nikam nedostajem. Rozhodne nie je do pevnosti, ja sa tým musím dostať až do pevnosti, že jo? Mám tri kolesa. Ono to hrozne zahýba, jak nemám to jedno koleso. No prdele, to robí samé, ja to aj nerobím. Ja sa musím dostať na... Kamaráde, ono to... ono to robí Beyblade! Ja držím šipku dopredu, ale to robí fucking Beyblade, do piči. Ok, možno že súvaním. Ja vyzerá tak, že súvaním sa niekam dostávam. Ok, opatrne. Možno, že keď sa dostanem na cestu, hej. Možno, že keď sa dostanem na cestu, tak to nebude tak flekovať. Ok, teraz sa už len totálne vyhnúť všetkým skrotusovým ľuďom a budem v pohode. Takže jestli ma kdokoľvek nájde, tak som úplne v prdeli. Ježišmaria, čo to robím? Tak to je dokonalé! Wow, ne, ono to zase začína robiť Beyblade. Kurde, opatrné. Čekaj, kade je cesta? Ja sa potrebujem dostať sem k Jeetovi, že jo? Okej, dobre. Teraz mi to GPS-ko ukáže cestu. Opatrné. Ne, žiadny intruder, to je len trojkolesové auto, kamaráde. S plno šrotom, ale... Najprv sa potrebujem dostať do základne. A za ten šrot sa to naozaj oplatí, toho šrotu je fakt mŕte, hej. Problém... tak toto je dokonalé. Kamaráde, nekecaj, že to zvládnem. Jako ledva som to vyšplhal, tento kopec, ne, že ne? Hej, ja som to zvládol, boys. Ty píčo, tam bolo tak 500 šrotu, hej. To sa vyplatilo. Jo, naša legenda rastie, ale mňa teraz skorej zaujíma, kamaráde. Ne naša legenda, moja legenda, ale naša garáž. Čo tu mám nového? Keď máme tu lepší nárazník, ten by bol hodne dobrý, čelný, ale by som skorej potreboval nejaké bočné veci. Ja by som skorej potreboval nejakú ako zbroj alebo niečo také, ale to myslím dám len... Ja musím sprieľbiť tú príbehovú misiu. No už v budúcej epizóde boys ideme na príbeh, totálne. Totálne. V tejto epizóde som chcel toto dočistiť, ale v budúcej epizóde ideme totálne na príbeh. Pretože... Musím ho spraviť, aby som si odomkol ďalšie upgrady, ktoré budú super nutné. Čiže díky moc za sledovanie tejto epizódy, my sa uvidíme pravda, že v tej ďalšej a... Well, dovtedy sa majte krásne. Čau.